Homeopatia, fakty ako dôkazy. Homeopatia, preukázaný biologický účinok. Kontrolované štandardizované experimenty v laboratóriu dokazujú, že homeopatické roztoky majú hmatateľný a reprodukovateľný biologický účinok. Objasňujú to početné experimenty na rastlinných, bunkových a zvieracích modeloch. Ak sú napríklad žaburinky otrávené arzenikom a potom liečené homeopatickým roztokom látky Arzenicum album, ich rast sa obnoví rýchlejšie ako u kontrolných rastlín liečených vodou. Pri laboratórnych experimentoch s nervovými bunkami zvyšuje homeopatický roztok látky Gelsemium sempervirens produkciu hormónu, ktorý znižuje mieru stresu a úzkosti. Veda potvrdzuje, homeopatia má jedinečnú povahu. Najrôznejšie techniky používané vo fyzike odhaľujú jedinečnú povahu homeopatických roztokov, a to aj mimo molekulárneho hľadiska. Môžeme tak rozlíšiť neutrálny roztok od homeopatického roztoku, rozlíšiť východiskové látky medzi sebou, a to aj v prípade vysokých homeopatických riedení. Dôležitou etapou procesu výroby homeopatických roztokov je dynamizácia. Predurčuje ich jedinečnú povahu a ich biologickú aktivitu. Homeopatia prináša výhody pre pacienta. V klinickom výskume s homeopatickými liekmi sú kontrolované randomizované štúdie proti placebu alebo referenčnej liečbe vedenej s rovnakými nárokmi ako v konvenčnej medicíne. Analýza vysokokvalitných klinických skúšok vyžaduje, aby mala homeopatická liečba predpisovaná individualizovaným spôsobom klinicky vyšší efekt ako placebo. Štúdie z reálneho života dokazujú, že homeopatická liečba má svoje výhody, či už je použitá samostatne alebo ako doplnok konvenčnej liečby. Homeopatia má preukázaný biologický účinok. Veda potvrdzuje, že homeopatia má jedinečnú povahu. Homeopatia prináša výhody pre pacienta. Homeopatia účinkuje, veda to potvrdzuje.